Prajem vám krásny dobrý deň a vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu Noviniek. Katalóg 12 je plný zaujímavých produktov, nových produktov, ako je napríklad nová špirála z kolekcie D1. Vytvorte si efekt predĺžených mihalníc. Predstavujeme vám špirálu s okamžitým predĺžujúcim účinkom. Nová predĺžujúca špirála D1 Instant Extensions predĺží vaše mihalnice za pár sekúnd. Má inovatívnu výnimočnú špirálovitú kevku na rýchlu a rovnomernú aplikáciu farby. Vďaka špeciálnemu zloženiu, ktoré je obohatené o 4 mm pružné vlákna, dosiahnete úžasný výsledok už po prvom ťahu kevkou. Vláčná receptúra kĺže po mihalniciach a predlžuje ich až o 74%. Majte aj vy krásne dlhé mihalnice ako z reklamy. Upútajte nádhernými očami s nekonečne dlhými mihalnicami. Môžete si vybrať z dvoch odtieňov špirály Black alebo Black Blue zo strany 3. Či už krásnej švédskej elfke z mýtického príbehu alebo v dnešnej modernej žene, každej z nás sa ukrýva kúsok bíly. Nech jemná zelená vôňa toaletnej vody LV s tónmi konvaliniek, jazmínu a bieleho pyžma vniesie do vášho života závan sviežeho vzduchu a prirodzenej krásy. Toaletná voda LV je harmonickou symfóniou vôní, prírodných bielých kvetov, pudrových tónov bieleho pyžma a jemných zelených akordov konvaliniek rastúcich v srdci čarovných škandinávskych lesov. Toaletná voda LV je plná čistoty a nevinnosti. V katalógu 12 prichádza so zdokonalenou trvácnosťou a intenzitou. Vôňa, ktorú ste si obľúbili, zostáva rovnaká. Na strane 5 máme pre vás super ponuku. Toaletná voda LV len za 9,99 pri kúpe ktoréhokoľvek produktu z tohto katalógu. Aj v katalógu 12 sme pre vás pripravili krásne nekozmetické výrobky. Podstatou elegancie je jednoduchosť, ktorá vždy očarí. S kombinovaním krásnej žiarivej farby so zlatistými detailmi vytvoríte štýl, ktorý sa hodí na posledné letné dni. Kabelka Amy Chic je úžasná kabelka na rameno zo štrukturovanej imitácie kože. Vnútorný materiál má vzhľad luxusného semišu. Zdobia ju zlatisté kovové detaily. Nájdete ju na strane 31. Na strane 30 nájdete kolekciu s kryštálovými komponentmi Swarovski Elements, náušnice, náhrdelník a náramok Sophisticated. Leto v meste. Prineste toto leto kúsok prírody do mestskej džungle a oživte váš štýl doplnkami inšpirovanými prírodou. Nápady z nej môžete čerpať do nekonečna. Farba tyrkysovej morskej hladiny, jemné materiály, zvieracie motívy. To všetko nájdete v kolekcii Iris. Kabelku Iris s imitáciou kože môžete nosiť krížom cez telo. Má dve oddelené priehradky so zapínaním na zips, vrecko na zips a vrecko na mobilný telefón. Púzdro Iris je koženého vzhľadu s tkaným vzorom a zapínaním na zips. Strana 33 patrí kolekcii Iris. Sada kozmetických pomôcok v púzdre zo strany 54 je praktickým doplnkom, s ktorým si uľahčíte úpravu tváre a tela. Praktické púzdro zo sieťoviny využijete či už doma alebo na cestách. Obsahuje všetky potrebné pomôcky na úpravu tváre a tela, vďaka ktorým budete vyzerať vždy tip-top. Bezpečne ich uschovať tak, aby ste ich mali po ruke vždy, keď ich budete potrebovať. V sade sa nachádza zlisovaný úterák na tvár, ktorý sa po namočení rozvinie. Špongia na make-up, ktorá umožní naniesť váš obľúbený krycí krém, prípadne pleťovú masku. Kompaktné zrkadielko, pinzeta, oddeľovač prstov, ktorý je nevyhnutnou pomôckou na dokonalú pedikúru, pilník a leštička, čelenka, ktorá zachytí vlasy, aby nepadali do tváre pri starostlivosti o pleť a jej čistení. Kozmetické púzdro 7 v 1 môžete mať len za 11,99. Oživte svoj štýl farbami. Je to kolekcia Mindy zo strany 67. Šatka s pestrofarebným bodkovaným vzorom z jemného polyesteru nesmie chýbať v žiadnom šatníku. Kabelka Mindy je trendová čierna kabelka z imitácie kože s hadím vzorom na prednej strane s lemovaním a zadným panelom z matného materiálu. Pestrofarebná počívka ladí so šálom Mindy. Náhrdelník Best Friends je dvojdelný prívesok v tvare srdca so zlatistým osadzným pokovaním a nápisom Best Friends. Novinkou v kolekcii Jordani Gold je čierny štetec na púder. Môžete ho využiť pri aplikácii púdru, guľvočkového púdru farby nálička. Je praktický a môžete ho nosiť i vo svojej kozmetickej taštičke. V katalógu 12 okrem nových produktov nájdete aj vaše obľúbené výrobky za skvelé ceny. Patrí medzi nej napríklad spevňujúci krém na očné kontúry Royal Velvet, ktorý môžete mať len za 2,99 pri nákupe z tohto katalógu za 20 eur.
alebo diamantový nočný krém na regeneráciu pleti za 11,99 taktiež pri nákupe z tohto katalógu za 20 eur. Prajem vám ešte krásny zvyšok leta z Oriflame a uvidíme sa opäť pri ďalšom dieli noviniek. Bude to katalóg číslo 13. Dovidenia!